natáčíme reklamu pro CV. Deň bol veľmi, veľmi taký akčný. No to je vám dobrý, to je vám dobrý. Chlapci a celý štáb ste vynikajúci, takže ste profesionáli. Dnešný deň som si veľmi užila, lebo mňa veľmi fascinujú tie veľké kamery a svetla. Veľmi som sa na to tento deň tešila. Natáčame dneska na Vysočine s Mišinou rodinou, je to celé hrozně emočné, je to celé pekné, máme veľmi peknú fotoknihu. A ja verím tomu, že to bude veľmi pekná a hlavne osobitá reklama, ktorá bude vychádzať v podstate z duše človeka. Bylo to super, byla tady krásná rodina, krásný prostředí, takže bylo to dlouhé, intenzivní, ale myslím, že si to stalo za to. Miluju Vánoce, proto jsem rád, že můžu díky reklamě CV Fotoknihu prožívat každý rok v létě znovu a znovu.